Otehotniť s cyklotestom. Pozorovanie cervikálneho hlienu. Konzistencia cervikálneho hlienu je jedným zo znakov plodnosti, ktorý používame pri symptotermálnej metóde. Konzistencia cervikálneho hlienu sa v priebehu menštruačného cyklu mení. V čase okolo ovulácie je cervikálny hlien vysoko vodnatý a ťahavý. To umožňuje spermiám rýchlejší a jednoduchší prístup k vajíčku. V nízkoplodných dňoch je však štruktúra kašovitá, počas neplodných dní je tvrdá a tvorí ako keby zátku v prednej časti maternice. Pretože každá žena má svoj individuálny cyklus, na pozorovanie cervikálneho hlienu je potrebná skúsenosť a určitý čas, kým sa naučíte efektívne odsledovať výsledok. Presné sebapozorovanie je dôležité, ale po čase, keď sa s touto metódou spriatelíte, sledovanie cervikálneho hlienu poskytne ideálny spôsob pre zvýšenie šance na počatie z Cyklotest Baby. Viac informácií nájdete na www.otehotnieť-cyklotest.sk.